Ty počúvaj, teraz som videl tie videá nové Dubcové. Čo si o tom myslíš? Vedel som, že s tým prídeš, je to veľmi zaujímavá téma a viem, na čo naráža, lebo keď si to tak zoberieš, tak on to tam vníma ako vyhadzovanie peňazí a človeku to tak môže prísť, totiž to tie poisťovne, oni by ťa veľmi rádi poistili na všetko možné, aj kamenenie vo vode proti požiaru. Ja preto rozlišujem s mojimi klientami tzv. Nice to have veci a must to have veci. Veci, ktoré je pekné mať kryté a veci, ktoré je dôležité mať kryté. Tie veci, ktoré je pekné mať kryté, tak to sú záležitosti typu nejaká PNK alebo nejaká krátkodobá hospitalizácia, zlomenina rúk a teda také bolestné, denné odškodné. Proste blbostičky, ktoré sa často dejú a preto veľa stoja na druhej strane, ale vieš ich vykryť z nejaké rezervy. A potom sú tam tie must to have, tie vážne riziká, ktoré keď sa udejú, tak tie ale potrebuješ mať vykryté a na veľké sumy. A to sa bavíme o trvalej invalidite, o kritických chorobách, o smrti, povedzme o nejakých trvalých následkov. Takže za mňa, ja by som fokusoval svoje peniaze, ktoré dávam do zabezpečenia, určite by som ho riešil, ale dával by som to na tieto vážne riziká a na také tie nice to have by som si vytváral skôr len nejakú rezervu.